Takže čau čau, ja som Martin a vítam ťa pri prvom agrovlogu. A v dnešnom dieli budeme vlastne podmietať, robiť podmietky, také hlbšie podmietky, nie je to podrývanie, je to podmietka stále. A podmietať budeme vlastne s náradím, fungel novým náradím v podstate, Lemken Karat 9. Budeme vlastne záber 3 metre. A vlastne budeme to chystať. Podmietať na zimu. Na jar sa to rozrobí. Buď sa sem pôjde kompaktorom. No kompaktorom, kombinátorom. Buď sa sem pôjde kombinátorom, alebo podľa toho, ak tu bude môcť burien, tak sa vezme ešte raz tento traktor aj s týmto oným. No ten traktor. Sa vezme ešte raz tento Lemken. Hop. A bude sa to s tým ešte raz robiť. Ale uvidíme, hovorím. Hrudy to nerobí nejaké veľké. Čo by som bol radšej, keby tu boli trochu hrudy. By to pekne dokázalo pomrznúť cez zimu. Ale však nevadí. Jazdíme na GPS-ku. GPS-ka je vlastne značky Müller Electronic. Ja som sa vlastne teraz prvýkrát stretol s tou GPS-kou. Ja som doteraz som v podstate neviem, že taká GPS-ka existuje. A hovorím, teraz čo som sa na tom učil. Kedy? Včera vlastne, keď som prišiel na rolu, tak som sa učil vlastne s tou GPS-kou. Vlastne čo som základ potrebil, takže kde sa zadáva bod A, B, to bolo vlastne v tých nastaveniach, tu sa pridala parcela a tam sa vlastne nastavilo, či chcem bod A, bod B, či to chcem obísť do kolečka tú rovnú. A vlastne v podstate, ako, jak by som chcel, alebo navádzanie, jak tam bude, či to chcem robiť do takého polobluku, alebo to chcem rovno. Tak som snial toto Ačko, Bčko na rovinu. Včera som tu robil, len včera, jak som skončil, tak jak s tým neviem, tak som si myslel, že som to dal uložiť. No. A keď som si myslel, či sa ma to pýta áno, nie na uloženie, tak som ťukol áno. No, problém číslo 1, ono to vlastne nebolo uloženie, ono to bolo, či si želám stratiť ako celodenný ony, údaj. No tak ja som stlačil áno, samozrejme. No a stratil som celodenný údaj. Ale aspoň som vedel, že koľko som spravil, tam bolo 16,5 hektára. A parcela má 22. Je to v podstate parcela, ktorá je od ostatných parciel najďalej. A to je približne nejakých 40 km od strediska. Približne tak nejako. No väčšinou ostatné sú tak nejako na okolí viac menej parcely. Ešte potom jedna je nejakých, je to koľko, 15 km približne. Čo máme ďalšiu parcelu. A tá je... Musím si tu robiť väčší plac. No a tá, tých 15 km, čo vlastne vzdialené, tam má 40 hektárov, tam sa dávala teraz pšenica. No poď, chyť sa. Dobre. Tak, spustiť. Ja, možno sa dá niekde nastaviť a to, že aby som za každým, ak vyjem na rade, takže mi to prestane malovať. Bo chcem aspoň tak napresnejšie vidieť, že koľko som spravil za ten deň, aspoň výkon. Zatiaľ s tým Lemkenom, včera čo som to vlastne prvýkrát mal, tak som skúšal výkon, koľko to je spraviť za deň. A tam to vychádzalo nejakých, koľko to bolo, 16,5 hektára. Vlastne od 9. do 7. večera, po 10 hodín 16 hektárov to vychádza nejaký 1,6 hektára za hodinu. V podstate aj neviem koľko je hodina, neviem koľko bolo, keď som sem prišiel.
11 hodín. Je možno 10 mohlo byť, keď som sem prišiel. A už mám 1,7 hektára. Samozrejme, pri zem cesta trvala. Keď sa len na rade má len 3 metre, ale na tej ceste je to cítiť, keď je to o trošku je to širšie ako traktor, neviem, či tam je nejakých 10 cm z jednej, 10 z druhej. Nie, viacej, 12 to vychádza. Po 2,75 mal mať traktor, by mal mať šírku. A tento Gruber, vlastne to Lemken má 3 metre. Zatiaľ, čo to robí robotku, tak som s tým spokojný. A to, že vlastne aj tá rola ide tak ľahko, ide celkom, nie je tu nejaký veľký extra odpor na tej roli. Bo vlastne tu sa na žatvu omlatilo. A vlastne až teraz 3 dni dozadu som bol vlastne mulčovať, čo je tu vidno ešte strnisko miestami. No a vlastne ja som sem došiel 3 dni dozadu. 2 dni som to mulčoval vlastne. Potom nám napršalo. A za tie 2 dni som to stihol zmulčovať. Napršalo nám potom v noci. Respektíve to pršalo v noci aj cez deň. To napršalo nejakých 12 mm. Ráno ešte viem, že potom, jak som išiel na pole, tak nejaký milimetrik mohol ešte napadať, keď som išiel po ceste. Potom som myslel som, že bude to obschnuté. Obschnuté to nebolo. Hovorím, prekos som mal nejakých, neviem koľko mám teraz, pozriem koľko mám teraz, ale pozeral som prekos, tam som mal nejakých od 5 do 9, 10 percent. Hovorím, však pozriem koľko mi teraz ukazuje. 5 8 6. No približne tak isto mi to ukazuje, lebo už predsa len už je zima, už to tak rýchlo neobschne tá rola. A už ak je mokro, tak už musíme robiť, jak sa dá. Hovorím, budúci týždeň ukazuje, mrazy už nejaké, že majú prísť. Tak uvidíme, čo je ako. Tam aj takto pohľad na to náradie. Tu pekne radličky to berú, pekne to režu z tej zeme. Vlastne to podrývajú, ak keby. Vzadu tie disky, čo sú, je to vlastne tak rovnomerne rozhadzujú, aby to bolo na dorovná. A zadné valce, ako je vidno, pekne to uhladia na zem a pekne to vyzerá potom. Čo sa týka GPS-ky, zatiaľ som s tým spokojný. Uvedme, aj presnosť mi vychádza, už keď som skúšal aj, že na viackrát, že na jednej strane role, potom som išiel na druhú. Urobil som také, mi ostali tak po pásiku, keď som to potom skúšal, tak to za každý pekne sedelo. Není to, že by sa to nejako postupne cez ten deň posúvala tá línia. No, neposúvala. Respektíve raz sa už posunula. Čo som s tým mal problém vlastne. Ale to nebolo, tuto bolo na druhej parcele. Vlastne na tej druhej parceli, tam som to išiel som, otočil som sa a vynechávalo mi nejakých 30 cm. No vynechávalo, prekryvalo. Na druhej strane som sa otočil, GPS-ka ako keby sa zrovnala, ona ukazovala vlastne, že idem rovno, lenže nešiel som rovno, išiel som o tých 30 cm bokom. A potom ukazovalo sa akože, kvázi, že je stále rovnako, len tam vlastne bolo, kde to chýbajúce, tých chýbajúcich 30 cm. Tam ostal taký pásik po mne, tak som to musel ešte raz potom prejsť. Len celkom ťažký je ten Lemken. Hovorím aj zavážim, mám napredu, neviem ani koľko je tam teraz presne, ale takto, ak sa otáčam niekde na mieste, tak všetko je pekne cítiť. Pustíme
Dobre. Sprejovať pekne. Môžeme ísť. Možno, to by som sa s tým musel potom voľakedy pohrať. Sa bude dať nastaviť, že keď vlastne pustím hydrauliku do zeme, takže by to začalo malovať, ale neviem, to by som musel nejako... A to nechám teraz tak, lebo zase tam voláčo pokašlem a bude musieť znovu kolej si nahádzovať. Tak, to bolo z tohto krátkeho vlogu asi všetko. Ak sa ti video páčilo, nechaj like. Kľudne daj odber. Môže aj nejaký koment zanechať. Kľudne aj nejaké otázky dávaj do komentáru. Ja ti na ne rád odpoviem v najbližšom videu. Poprípade ti odpoviem pod video. A vidíme sa pri ďalšom vlogu. Takže čau čau.